Na začiatku kanála Anglicko 1, Great Britain number 1. Vybrali si ľavú stranu okolo kameňa, zatiaľ bez zaváhania a rušia sa do tzv. Trúbky. Tento názov trúbka vznikol vďaka tomu, že keď tento areál otvárali v roku 1996, tak táto pasáž vyzerala úplne inak a bola tu vodná prekážka alebo vlna prekážka vo vode, ktorá vytvárala vlnu v tvare trúbky. Tak odtedy nesie názov táto pasáž trúbka. Popačalo to pytanie, už tam minula tribúnu a už sa nám blíži Niagare. Veľmi príjemný, takže bez komentára.